Sláva Isusu Kristu. Sláva Kristu. Drahé deti, drahí rodičia, príbuzní, prítomní, drahí veriaci. Začíname dnes slávnostnú svetú liturgiu z príležitosti prvého svetého príjmania, alebo svetého príjmania Najsvätejšej Eucharistie pre naše detičky. A taká veľmi jednoduchá myšlienka na začiatok. Môžeme vidieť ten náš taký malý obraz, plagát, ktorý je urobený. A určite ste si všimli, že koľko je tam detí? 6. A si predstavte, že každé jedno dieťa na tomto plagáte má približne také vlasy ako vy. To znamená, že to je originál. Každé jedno dieťa tam v podstate je takou kópiou vás samých. Čo je ale ešte dôležitejšie ako to, že každý máte svoje vlasy, lebo väčšinou podľa vlasov poznáme, nie? Najviac, tak akože vieme identifikovať. Tak čo vlastne tieto deti držia v rukách? My teraz sviečky, to môžete dať potom o chvíľočku rodičom, ale držíte srdcia. A vy tie srdcia máte krásne, čisté, tomu ste boli včera na svetu spoveď, a dnes do svojho srdca príjmete toho, ktorý s veľkou láskou a radosťou prichádza ku vám. A preto sa spojme v modlitbe, aby sme mohli spoločne takýmto spôsobom ďakovať Pánu Bohu aj za vašu prípravu, aj za tento požehnaný krásny čas svätej liturgie, pri ktorej Pán Ježiš vstúpi do vašej duše, do vašho srdca. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, pochvál dobrá darca života, príď a prebývaj v nás, očist nás od každej poškvrny a spás dobro tebi naše duše. Sláva na výsostiach Bohu na zemi, pokoj ľuďom dobrej vôle. Sláva na výsostiach Bohu na zemi, pokoj ľuďom dobrej vôle. Páne, otvor moje práve, moje ústa budú ohlasovať tvoju slávu. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Amen. Za pokoj, zdravia, za spásu našich duší, modlíme sa k Pánovi. Svete za bláho svätých Božích církví a za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Pánovi. Panie, zmiluj sa. Za tento svätý chrám a za tých, čo do neho vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Panie, zmiluj sa. Za veľkňa za všeobecnej církvi a žo svätého otca Františka Rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Panie, za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, za ctihodných kňazov a diakonov v Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za túto obec, za všetky mestá, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetu, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu rádiu našu hovorničku, Máriu, vždy Pannu, i všetkých svetých spomínajúc sami seba druh druha, i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Všetka sláva.
Pannou i všetkých svetých spomínajúc sami seba druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Thank you.
všetci svätí vierou dobývali kráľovstva, vykonávali spravodlivosť, získali prislúbenia, chlebom zapchávali tlamy, uhašali silu ohňa, unikali ostrú meča, z nevládnych sa stávali mocnými, mužnieli v boji, na útek zaháňali cudzie šiky. Ženy dostali svojich mŕtvy skriesených, iní boli mučení, ale neprijali oslobodenie, aby dosiahli lepšie vzkriesenie. Iní zasa zakusili výsmech a bičovanie, ba aj okovy a väzenie. Kameňovali ich, rozkriľovali ich, umierali pod mečom, tulali sa v očích a kozí kožia, núzni, utlačaní a sužovaní. Oni, ktorých svet nebol hoden, blúdili po púšti a po horách, po jaskyniach a zemských roklinách. A títo všetci, hoci sa vierou osvedčili, nedosiahli prisľúbenia, lebo Boh prichystal pre nás niečo lepšie, aby nedosiahli dokonalosť bez nás. Vaši otcovia jedli na púšti mannu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Židia sa hádali medzi sebou a hovorili, ako nám tento môže dať jesť svoje telo. Ježiš im povedal, veru, veru, hovorím vám, ak nebudete jesť telo syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Sláva. Prvoprijímajúce deti, drahí rodičia, drahí príbuzní, tu prítomní. Určite ste niekedy boli v situácii, keď ste dostali vy starší, mladší teda teraz nemôžem povedať, že vy asi nie, ale čo sa týka v rámci rodiny určite, pozvánku na sobaš. A keď ste boli takí bližší možno, takí dobrí priatelia, tak vy rodičia možno, alebo tí starší môžete mi tak povedať, nie? Keď vám niekto dal to oznámenie svadobné a povedal, idem sa ženiť, idem sa vydávať, tak potom ste tak otvárali tú obálku a tak možno v duchu ste tak rozmýšľali, bude tam ten malý papierik. On ešte nevidel, čo sa jedná, ale tak ten, čo tam sa píše, srdečne vás pozývame k svadobnému stolu, že? No a keď tak vypadol, alebo tam bol, tak sme si tak pomysleli, ach, idem na sobaš, idem na svadbu, bude hostina, bude super. No a toto dnes, síce dneska nehľadáme žiadny papierik,
Ale môžeme sa znova pozrieť na tento plagátik, ktorý tu máme nakreslený a vidíme tam Pána Ježiša, vidíme tam vás okolo stola, ako tam sedíte a na tom stole vidíme, že je položená čaša, kalich a diskos po grécky v našom obrade a sú tam pripravené, je tam pripravený chlieb, je tam pripravené víno. Ja mnohokrát, keď máme prvé sväté príjmanie, snažím sa tak hľadať nejakú takú tému, ktorú by som povedal, minule sme hovorili o ovečke a inokedy sme mali inú tému. Ale dnes som si tak povedal, že tak úplne jednoducho vám poviem, to, čo dnes, v tomto momente, v tejto chvíľke, so svojimi rodičmi, tu prítomnými, príbuznými prežívate, toto jediné je dôležité. Žiaden príbeh nedokáže vyjadriť tú hĺbku lásky Pána Ježiša, ako to, keď sa pozriete znova a môžete si predstaviť, že ako by tu postal už len Ježiš a vy. Ako keby všetko úplne zmizlo. A on s tou svojou láskou, so svojím srdcom vás objíma, pozerá sa na vás a má obrovskú radosť, že dnešný deň po všetkých tých týždňoch stretávania a náuk bude môcť on prísť do vášho srdca. Možno by to bolo až veľmi jednoduché, nie? Keby sme teraz skončili, aby som povedal, že no a už je koniec kázne a ideme ďalej. Možno by som povedal tak jeden príbeh. Bol raz jeden taký chlapček. Ten chlapček mal sestričku a on predtým bol tak ťažko chorý, ale sa vyzdravil a potom ochorela jeho sestrička. A ujo doktor tam prišiel k únimku celej rodine a im povedal, jediná šanca, ako zachrániť tvoju sestričku, je, že ty jej dáš svoju krv. No a chlapčatko tak rozmýšľalo, tak hrklo v ňom, s takými vypúlenými, vydatanými očkami, pozerá na toho doktora a hovorí, tak keď to zachráni život mojej sestre, tak dám. No, čo sa stalo? Samozrejme, išiel na tú transfúziu, zobrali mu to množstvo krvi, ktoré bolo treba, všetko už bolo v poriadku, chlapec neodpadol, teraz tam sedí na stoličke a tak po hodinke tak vyhne oči a pýta sa doktora, a kedy zomriem? A ten doktor pochopil v tom momente, že on to zle pochopil. On si myslel, že keď dá a daruje tú krv svojej sestre, ktorá bola liekom pre ňu, tak si myslel, že on v podstate zomrie potom. A napriek tomu, že mu to nikto nevysvetlil, v tom takom strese sa rozhodol, že jednoducho tú krv dá, aj keby to malo stať jeho život. Vidíme teda celú tú drámu toho príbehu, že? A teraz si predstavte druhý príbeh. Ten, ktorý je medzi vami a Pánom Ježišom. Veľmi podobný. Pán Ježiš v jednom momente, keď ho počúvali jeho učeníci, apoštoli, ostatní ľudia dookola, povedal, že kto bude jesť moje telo a piť moju krv, tak ten bude mať v sebe večný život. A vtedy mnohí to nepochopili. Oni ešte netušili, nevedeli, že Pán Ježiš ustanoví túto sviatosť Najsvätejšej Eucharistie pri poslednej večeri a že to bude chlieb a víno, do ktorého on tajomným spôsobom príde a bude tam prítomný, aby sa mohol s nami spojiť. A keďže tí Židia boli vystavení skúške, tak si povedali, toto nie je pre mňa, čo to tu on hovorí za nezmysly. A odtedy množstvo ľudí odišlo od neho preč a už jednoducho ho nechceli počúvať. My ale vieme, o čom je tento príbeh. Pretože Pán Ježiš tiež daroval svoju krv, môžeme povedať. On ju daroval na kríži. Ona tiekla tam. A urobil to z lásky voči nám. Aby ste vy mohli byť s ním úzko spojení
ustanovil toto obrovské tajomstvo Najsvätejšej Eucharistie, kde on je s nami, tajomne prítomný, my ho môžeme prijímať a takto to bude až do konca sveta. A tak dnes teda môžeme povedať, že toto je ten najdôležitejší príbeh, ktorý dnes prežívame. Príbeh prijatia a prijímania Najsvätejšej Eucharistie do vašej duše. Možno si poviete dnešnú nedeľu všetkých svätých a dáte si túto otázku, že či teda aj ja jedného dňa budem svätý. Alebo si možno poviete, a je ťažké byť svätý, nie? Svätý to môžu byť iba takí, niektorí, ktorých možno poznáme, ale svätý asi ja nebudem. To je ťažké. To je veľmi také náročné. To nikdy ani možno nebudem schopný spraviť. Ale dnes by som vám povedal príbeh jedného chlapca, ktorý je a pomaličku bude vyhlásený za svätého a svoj život prežil takým spôsobom, že je pre nás dnešný deň svätého príjmania naozaj takým veľkým príkladom. Tento blahoslavený sa volá Carlo Acutis a bol to taký chlapec a v takom veku ako vy, milé deti. Samozrejme, narodil sa na inom mieste, v Londýne, v Anglicku. Jeho rodičia potom krátko tam bývali a potom sa presťahovali do Talianska. Tam žil v meste Milán. Už od takého mladého veku, dokonca už ako 7-ročný, vy teraz po väčšine ste 9-ročný, ale už ako 7-ročný, tak veľmi túžil prijať Najsvätejšiu Eucharistiu, že prosil kňaza, a mu to bolo dovolené, aby mohol skôr pristúpiť ku svätému príjmaniu. A predstavte si, potom chodil každý týždeň na svätú spoveď. No, teraz vo vás hrkne, nie? Koľko to stalo prípravy, že? Sa pripravovali na svätú spoveď včera a ľahké to nebolo, že? No a teraz si predstavte, že by ste každý týždeň chodili, ale už nie tak, že musím, alebo takto, že by bolo treba, ale s tým spôsobom, že chcem, lebo mi to dáva obrovskú silu, duchovnú silu do života. A on toto robil. A aby to nebolo málo, tak toto bola taká veľká radosť. Ešte okrem toho, strašne mal rád počítače. A strašne rád robil všelijaké programy a tak všetko možné programoval, robil. A tak si povedal, urobím takú jednu vec. Na svete je množstvo eucharistických zázrakov, kde pán Ježiš tajomným spôsobom ukázal, že v tom chlebe a v tom víne on je skutočne prítomný, a kde ukázal doslova, že ten chlieb sa potom ukázal ako jeho telo a to víno ako jeho krv. Toto voláme eucharistické zázraky. A on urobil celú web stránku o týchto zázrakoch pre všetkých ďalších mladých chlapcov, dievčatá, aby to mohli nejakým spôsobom kliknúť, otvoriť, prečítať si, vidieť fotky a tak všetko pekne urobil, aby to bolo. A tak teda môžeme povedať, no, tak mal našliapnuté k takej veľkej svetosti. A možno by sme povedali, že jak dobre, že takíto ľudia sú na tomto svete. Lenže ten chlapec potom dostal takú ťažkú chorobu. Zhodou okolností nám sa to tak pekne akože prelína s tým, čo som už hovoril. On dostal leukémiu, to je taká rakovina krvi, hej. Je to nevyliečiteľná choroba, už v podstate sa mu nedalo veľmi pomôcť a zomiera ako 15-ročný v nemocnici tam s tým, že obetuje svoj život za a dáva ho jednoducho Pánu Ježišovi. Mohli by sme povedať, že keď človek 15-ročný skončí svoj život, tak väčšinou si tak vzdychneme celý život pred sebou. Mohol ešte čo všetko možné zažiť, akým spôsobom, čo ešte všetko mohol urobiť. Aká to je obrovská škoda. Ale v tomto prípade by som sa odvážil takto povedať, že ten chlapec za tých 15 rokov prežil toho toľko, ako niekto možno aj za celý život. A tento chlapec je pre nás dnes veľkým príkladom. On sa nechal a dovolil Pánu Ježišovi, aby mohol prijímať jeho telo, jeho krv a stal sa veľmi radoval. Ak si teda my povieme, že aká je naša taká cesta k svetosti, dnešný sviatok všetkých svätých a vášho prvého svätého príjmania,
tak si môžem dať otázku, tak poviem, asi to nejak nebudem vedieť. Však často chodiť na príjmanie a na spoveď, to si vyžaduje veľkú námahu. Ale určite ste niekedy boli niekde v sade, alebo máte doma nejaký strom ovocný. Aký máte strom ovocný? Máte doma nejaký? To mám čo? Všetci ste z bytovky? Perfektne. Nie. No, máte niečo? Abo niekde tu poblízku? No, jablón, nie? A má dobré jablčka? Ujde, nie? Lepšie ako z Lidlu. No, tak, lebo sú také nestriekané, že? No. A určite si povedal, že by bolo dobré ísť hore na ten strom, si tak natrhať jablka, keď možno už tie dolné boli potrhané a nepopadali. A mal si pred sebou rebrík? Niekedy? Možno hej, možno nie. Ale bola si na začiatku toho rebríka a si povedala, tá už, to je vysoko, to nezvládnem, to je nebezpečné, to ja sa bojím. Ale keď ste sa tak rozhodli, že ale pôjdem pomaličky, postupne, jeden stupienok, druhý stupienok a zrazu ste ani nevedeli a už ste boli hore. A už tam bola čerešňa, jablčko, slivka, čokoľvek iné. A toto isté je so svetosťou. Sama nám nejak nikdy nespadne do rúk, jak nejaký pečený holub. Neviem, či vám pečený holub padá do ruky, ale svetosť takto nepadá. Svetosť to je jednoducho také vytrvalé a s láskou kráčanie za Pánom Ježišom každý deň. Čiže mohli by sme povedať, keď to tak chceme trošku gradovať, určite poznáte Folkmarský kopec, kde je, ktorým smerom? Tam? Tam? Deti, tu Košovčania. Kde je kopec? Skúste. No, aspoň rodičia budú vedieť, či máte orientáciu. No, dobre. On vie. Môj syn, to je môj syn. Takže, dobre, tým smerom to je, vysoké to je, strmé to je, sa pozrite z Košovskej strany na to, pozor, nie tie skratky, čo sú tam hore, jak ide cesta, to neplatí. A pozrite sa na kopec, poviete, tak to nikdy nevyšľapem, to je ťažké, také strmé, také skaly, kade sa tam vôbec ide. To som si ja myslel, keď som tu prišiel. Stačila jedna jediná vec, pekne vykročiť po chodničku a ísť potom pod cestičkou, cik-cak, hore, keď už to bolo veľmi strmé a už ani nevieš ako, zrazu v jednom momente si bola na tej skale a pozerala si sa dole na nádherný výhľad. Toto je svetosť. Pomaličky, postupne, trpezlivo, s veľkou láskou a vierou kráčať za Pánom Ježišom a nechať sa ním viesť. No aby to nebolo dosť, tak môžeme povedať, čo ešte vyššie môže byť. No, učite sa nejaký zemepis, alebo niečo, povedzte mi, aký je najvyšší vrch na svete. Hora, ako sa volá? Dobre, tak, vyskúšame rodičom trochu. Hej? No. Dúfam, že to nebudete vedieť, tak moja manželka. Ona je učiteľka. Ona to musí vedieť. Dobre, vysoký, najvyšší vrch. Znova sa môžeme na neho pozerať a tí horolezci, ktorí tam idú, si povedia, že to je ťažké. Aj keď tam chodia zastupy ľudí, stačí to, jednoducho tam to stojí veľa peňazí. Ale znova, ak dobrý horolezec sa chce dostať na ten vrchol, nemôže si povedať, že za jeden deň alebo dva to vyšľapem a budem stále chodiť a neprestanem, až kým nebude hore. Pretože ten horolezec najprv ide do základného tábora, potom do vyššieho, potom si zvykne tam, potom ešte vyššie a potom je posledný tábor a z toho on urobí, sa to volá útok na vrchol. Aby to jednoducho zvládol v ten moment, keď je dobre počasie, keď sa to dá, a potom vyjde hore a potom už vstupuje dole. Znova, toto je obraz toho, ako sa stať svätým. A dnešný deň, keď hovoríme o tom, že koľkí ľudia sa otočili od Pána Ježiša, pretože im povedal, že jedného dňa to bude takto fungovať, že budú môcť prijímať jeho telo a jeho krv, tak my dnes už chápeme do hĺbky toto veľké tajomstvo. Už o chvíľočku budete si obnovovať svoje krstné sľuby, vyznávať svoju vieru a potom príde moment, kedy Pán Ježiš Najsvätejšej Eucharistii sa s vami hlboko a úzko spojí vo vašej duši. A nie
nie je nič dôležitejšie v dnešný deň, aj keď možno myslíte na mnohé iné veci, oslava alebo niečo iné a tak ďalej. Nie je nič dôležitejšie na svete dnešný deň a dnešný moment, ako to, že dnes ho príjmete do svojho srdca. Nech to teda je vám na radosť, na spásu, na veľkú duchovnú silu a nech ste potom samozrejme v tom ovoci príjmania Najsvätejšej Eucharistie a spovedania radosťou aj pre vašich rodičov a pre celú rodinu. Sláva Isusu Christu. Thank you.
najosvietenejšieho otca arcibiskupa a metropolitu Jonáša, na nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, na všetkých kňazov, diakonov a reholníkov, na tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, na šľachetných a nezabudnutelných zakladateľov a dobrodincov tohto svätého chrámu i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Vyznaj svoju vieru. Ducha Svätého Pána a Božieho Vlastenia,
ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tak istá pokona a sláva, ako Otcovi a Synovi. On hovorí ústami prorokov, jednu svetu všeobecnú apoštolskú cirkev, vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Stojme pokojne a palcní pozorne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sveté vďaky vzdávanie. Milosť pokoja, že tu chváli. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo svätého Ducha, nech je s vami všetkými.
pápeža, na nášho najosvietenejšieho otca, arcibiskupa metropolitu Jonáša, na nášho najosvietenejšieho otca, arcibiskupa Cyrila, a zachovaj ich pre svoje sväté cirkvi, pokoj im plnom zdraví, statočný v nich pomnožení života, správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. Ktorým si vyrobený spolu s Tvojim presvetým dobrým a životným.
si vždycky na veky vekov. Thank you.
žehnaj svoje dedičstvo. My sme práve svetlo, prijali sme nebeského ducha, našli sme pravú vieru, kloniame sa nedeľnej radici, lebo ona nás spasila. Svätý
našich slávnych všechválnych apoštolov, nášho otca svätého Jána, zlatoustého konštantinopolského arcibiskupa, svätých apoštolov Petra a Pavla a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Ja verím, že to nebude spomienka, ale že to bude prax, teda vlastne, že v podstate týmto vstupujete od toho pôstneho obdobia, čo ste mali celý tretí ročník, k tomu, že už budete môcť chodiť či už na tých 9 prvých piatkov, ktoré si môžete a budete robiť a poprípade samozrejme Eucharistiu prijímať už takto normálne, bez nejakých obmedzení. Dobre, tak poprosím mojich asistentov šikovných. Dobre. No. Mám všetkých. Budem vás volať pomaličky a prídete ku mne a ja vám dám aj ten dokument. Poďte z druhej strany. Rukou sa vedľašie bude brať. Dobre. Tak, Karolína Tomášková. Už pozrieť takto. Už je po všetkom. Ale v podstate mám pre teba jednu takú správu, že nie po všetkom, lebo to je len začiatok. A to je dobrá správa, nie? Tak, nech sa páči. Jakub. Leško. Páči. Ustaň. Sára. Sárka Hudáková. Páči. Páči. Nie je to čokoláda. Je to niečo lepšie. MK. Andrašková. Páči. Lívia Vikárová. Páči. Tadeáš Labanič. Poslední budú prví. Vieš o tom, že? Páči. Tak, toto je už záver. V podstate neostáva nič iné, ako zaspievať mnoho rokov deťom a potom bude záverečná piesň, že? Udeľ, Pane, svojim služobníkom Lívii, Emke, Karolíne, Sárke, Jakubovi, Tadeášovi, všetkým prvopríjmajúcim deťom a ich rodinám, tu prítomným veriacim pokoj, zdravie a dlhý život na mnoho a šťastných rokov. Pred vami úprimne poďakovanie za to.
že sme dnes mohli do svojho srdiečka prijať Ježiša. Srdečne vám ďakujeme aj za trpezlivosť, ktoré slova, ktorými ste náš sen ste pobali lásku ku Kristovi. Sľubujeme, že si s radosťou budeme príjmať tento veľký deň, keď sme prijali chlieb života a keď k nám po prvýkrát prišiel Ježiško z tých sviatostí. Budeme sa modliť a pripáť nám hojnosť Božieho milosrdenstva a prvého zdravia, aby ste vo svojom poslaní mohli pokračovať ešte veľa rokov. Tak toto bolo obsiahle. Fakt ako, ešte som tak pekne dlhé nepočul a obsiahlo všetko. A v istom momente sa mi vrátila moja kázeň, som sa cítil jak na horách, z každej strany sa to počívalo, ale o to viac to bolo milé, aj pekné, veľmi si to vážim, takže tak ďakujem. A jednoznačne jeden taký príbeh, keď už neviem, koľko hodín, veľa hodín, dobre, ale aj tak ho poviem. Dobre, toto najprv zoberiem. Jeden taký príbeh, jeden chlapec bol na prvom svetom príjmaní, potom vyšiel von z kostola a tam stretli jedného kardinála, biskupa, staročkého, ich dobrého rodinného priateľa. A teraz hovorili mu o tom, že ako to prežívali, chlapec bol nadšený, úplne to bol zážitok pre neho na celý život. A teraz chceli od neho požiadať požehnanie biskupa. V tom jednom momente ten biskup sa tak zamyslel a tak povedal, že dnešný tak špeciálny deň, ja skôr si požiadam požehnanie od teba, lebo ty si živý Boží chrám, ty v sebe nosíš Ježiša, ktorého si prijal v Eucharistii. A v tom jednom momente tam na ulici ten staročký kardinál si kľakol, ten chlapček urobil krížik na čelo. Ja vám želám, aby vám naozaj Pán Ježiš žehnal každý deň vášho života a hojnosť Božích milosti. Ešte raz ďakujem za krásnu kyticu a samozrejme aj za krásnu piesň, ktorá práve už teraz zaznie. Ovečko, malo a voňavo, čisto a radosno, tebou ľúbeno, som tvojou ovečkou, malo.
Confido, audi